Igorom Hraškom sme 4 roky kolegovia v parlamente. Bez pochyby patrí k najaktívnejším a najpracovitejším poslancom. Miluje Slovensko i jeho kultúru. Som rád, že sme spolu na kandidátke. Čo by som chcel zmeniť v politike? V prvom rade a nevyhnutnou podmienkou je zmeniť prístup politikov k správe štátu. Je to skutočne nevyhnutná podmienka toho, aby štát dokázal prosperovať a aby pôsobil pre občanov a fungoval skutočne pre nich. Pretože pre občanov je tu štát, nie pre pár vyvolených, ktorí na tom dokážu si robiť ešte aj biznis. Toto je prvá nevyhnutná podmienka a s tým potom súvisí aj zmena prístupu k správe samosprávy. Pretože samospráva by mala dostať viac kompetencií, pretože v regiónoch ľudia vedia, čo im treba a ako im to treba. A štát nech si nechá len to nevyhnutné, to, čo potrebuje skutočne len na tej najvyššej úrovni. A prečo práve obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti? Pretože je to jedinečný projekt, kedy človek nemusí hájiť záujmy politickej strany. Ako nečlen politického hnutia mám svoju slobodu a hájim záujmy občanov. Toto mi umožňuje jedine projekt Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti.